Dobrý deň. Vítame vás na tlačovej konferencii strany Vidieka, ktorá sa bude zaoberať témou návratu slovenského zlata z Bank of England v Londýne. K tomuto kroku nás vedie nielen vážna medzinárodno-politická ekonomická situácia, ale najmä to, že národná zlatá rezerva štátu symbolizuje štátnu suverenitu a aj ekonomickú nezávislosť. A preto má byť uskladená bezpečne doma v trezoroch Národnej banky Slovenska. Aby sme pochopili, prečo takto navrhujeme vrátiť slovenské zlato, dovolte mi krátke vysvetlenie vzniku nášho zlatého pokladu, ktorý v súčasnosti číta 2500 zlatých tehiel o celkovej hmotnosti 31,7 tony. Zlatý poklad Československej republiky sa začal tvoriť hneď po vzniku prvej Československej republiky. Cieľom bolo krytie 25% hotovosti v obehu menovým zlatom a to sa aj v priebehu niekoľkých rokov podarilo. A to nielen výkonnosťou ekonomiky, ale aj zbierkami občanov Československa. A tak sa stalo, že jedna československá koruna za prvej republiky bola krytá 30 mg zlata. V roku 1938 malo Československo už 95 tón menového zlata a z toho bolo 12 tón historických zlatých mincí nevyčísliteľnej hodnoty. V roku 1000 zlato bolo uskladené na 3 miestach. V Národnej banke Československa, ďalej vo Švajčiarsku a menšia časť aj v Bank of England v Londýne. V roku 1938 ako ochranu pred Hitlerom sa československá vláda rozhodla presunúť veľkú časť zlata do Londýna a v Národnej banke Československej republiky ostalo len 6 tón zlatých mincí, ktoré boli po nástupe Hitlera v roku 1939 okamžite zabavené. A nie len to. Hitler požiadal Britov o československé zlato, ktoré bolo v úvodzovkách bezpečne uložené Bank of England a 50% tohto nášho zlata mu Briti aj vydali. Winston Churchill tento čin nazval druhou mnichovskou zradou. Len krátka poznámka. Zlato bolo cez druhú svetovú vojnu jedinou menou, za ktorú boli Spojené štáty ochotné dodávať bojujúcim stranám zbrane a suroviny na výrobu zbraní. Za 6 rokov druhej svetovej vojny tak do Spojených štátov natieklo 30 000 tón zlata a preto si s Britmi mohli dávať na menovej konferencii v júni 1944 o menovom povojnovom usporiadaní v Bretton Woods také podmienky, že americký dolár sa stal hlavnou svetovou rezervnou menou, pretože ako jediní Spojené štáty boli schopné kryť svoju menu zlatom. Celkové straty nášho zlata cez vojnu dosiahli približne 50%, presne 45,5 tony, ktoré sa už nikdy nevrátili. To, o čo sa československá vláda usilovala, bolo navrátenie zvyšného zlata z Londýna a podielu nemeckého zlata, nájdeného spojencami v rôznych bankách a v solných baniach v Nemecku. O zlato zabavené Nemcom sa usilovalo viac krajín a Československu bolo prisúdených vtedy 24,5 tony, takže v roku 1947 bolo do Československa vrátených ako záloha 6 tón historických zlatých mincí. Po zmene režimu v roku 1948 bol proces vrátenia nášho zlata zastavený, pretože Briti a Spojené štáty požadovali náhradu za znárodnený majetok. Tieto nároky Československá republika do dolára vyrovnala v roku 1959. Po tomto vyrovnaní ale zlato sa nevrátilo a Briti a Spojené štáty vzniesli ďalšie požiadavky. Briti požadovali splatiť tzv. Vojnový úver, o ktorom doposiaľ nebola v týchto rokovaniach reč. Boli to všetky náklady vynaložené na 11 000 československých vojakov, ktorí bojovali pod britským velením za záujmy Británie proti Hitlerovi. Zbrane, uniformy, náklady na exilovú vládu v Londýne a tak ďalej.
V preklade to ale znamená, keď sa nad tým zamyslíme, že hodnota našich tisícok padlých vojakov v Británii bola vyčíslená na veľkú nulu, ale uniformy, zbrane a ostatnú výstroj bolo treba zaplatiť. Ja by som nazval túto požiadavku za tretiu mníchovskú zradu Britov. No a USA požadovali za vrátenie časti nájdeného nemeckého zlata vyplatiť ich tzv. Náklady, ktoré si vyčíslili na 30 hodnoty zlata, ktoré malo byť vrátené. Celkom 80 miliónov dolárov. Ja len tak, či nám to náhodou nepripomína vydierackú politiku Donalda Trumpa v súčasnosti. Tieto rokovania s veľmocami sa tak predĺžili až do roku 1981, kedy bola podpísaná dohoda o vrátení zlata a 20. februára 1982 nám bolo konečne vrátených 18,4 tón zlata v celkovej hodnote v vtedajších cenách 250 miliónov amerických dolárov. Ale ešte predtým Československá socialistická republika musela zaplatiť Američanom zmienených 80 miliónov a za sprostredkovanie, údajné sprostredkovanie a Britom 24 miliónov libier za ten zmienený vojnový úver. Celkové zlaté rezervy štátnej banky Československa dosiahli v roku 1989 105 tón. To znamená, že Československá socialistická republika robila zodpovednú menovú politiku, priebežne dokupovala do rezerv štátu menové zlato. Koruna bola stabilná a aj ceny boli stabilné. Ak sa niektorí pamätajú, tak napríklad v segmente potravín boli vyznačené ceny priamo na obale výrobkov. A ja by som si dovolil vám ukázať starú, poctivú, dnes už berateľskú papierovú bankovku, československú korunu, kde tu dole je napísané: bankovky sú krytí zlatem a ostatními aktívy štátne banky československé. Cesta k zlatému pokladu Slovenskej republiky sa završila po rozdelení štátu v roku 1993. Československé zlato sa delilo pomerom 2:1. To znamená, na Slovensko tak pripadlo 34 tón menového zlata. Bol to taký dobrý darček do štartu novej slovenskej koruny. Česká republika ale vrátila naspäť na Slovensko iba 30 tón a 4 tóny si nechala ako takú záruku v úvodzovkách za nedokončené rokovanie o delení majetku Československa a tie 4 tony nám vrátili až po 7 rokoch, keď sa uzavrela dohoda o vysporiadaní medzi Komerčnou bankou a VUBčkou a rozdelili sa majetkové podiely, takže aj tých zvyšné 4 tony sme dostali. Krátka poznámka, koľký raz v histórii bolo naše zlato, ktoré sme nemali uskradnené doma, použité na vydieranie. Môžeme si to spočítať, bolo to veľakrát. Ďalšia cesta českého a slovenského zlata bola doslova tragikomická. Guvernér Českej národnej banky pán Tošovský v roku 1998 väčšinu menového zlata Českej republiky predal a zisk použil na nákup nemeckých dlhopisov. V preklade to znamená, že česká vláda zaúverovala nemeckú ekonomiku. Predajná cena na trhu bola vtedy 300 amerických dolárov za trojskú uncu. Jedna trojská unca je 31,1 gramu. Určite nie je náhoda, že za pár mesiacov sa cena zlata prebrala z dlhodobejšej stagnácie a rast ceny zlata pokračuje dodnes, keď cena zlata osciluje okolo plus minus 5000 dolárov za trojskú uncu a určite nie je náhoda, že keď guvernérovi Tošovskému skončil mandát guvernéra Českej národnej banky, tak dostal lukratívne miesto v banke pre medzinárodné zúčtovanie v Bazileji, tzv. Banke Bank, ktorá stojí nad centrálnymi bankami. Slováci si ale zlato ponechali, ale v roku 2000 ho Dzurindova vláda odviezla naspäť do Bank of England.
pomyselný kruh storočnej česty súčasného slovenského zlata sa v podstate uzavrel. No a nie len to. Dzurindová vláda začala masívne v roku 2000 predávať strategické podniky a po vstupe do Európskej únie naštartovalo prechod slovenskej koruny na euro a teda odstránenie vlastnej meny. Všetky súčasné, alebo väčšina súčasných ekonomických problémov Slovenskej republiky majú korene v týchto rozhodnutiach z roku 2000. Za celú históriu ľudstva bolo zdokumentovaných viac ako 2000 rôznych mien. Všetky meny, ktoré neboli kryté zlatom, skôr či neskôr skolabovali a bežní ľudia prišli o peniaze, o úspory. A ak si náhodou niekto myslí, že euro alebo americký dolár budú prvá výnimka a vyhnú sa kolapsu, má podľa mňa predradenú vieru v systém pred zdravým rozumom. Strana vidieka, ktorú vy novinári tak šarmantne nazývate aj Huliakovci, si je vedomá všetkých súčasných geopolitických procesov a preto sa ide obrátiť na koaličných partnerov s cieľom prijatia uznesenia vlády Slovenskej republiky, ktorým zaviaže Národnú banku Slovenska začať proces návratu slovenského zlata späť do Národnej banky Slovenskej republiky. Toľko na úvod, som pripravený zodpovedať na vaše prípadné otázky. Ak nie sú otázky, ďakujem pekne, vidíme sa na budúce.